No a máme tu sobotu 6. mája 2017 a na sídlisku Zvolen Západ sa deje ďalšia kultúrna akcia. Ide o country festival Zvolenská country barla pre muzikantov starších i mladších, čiže sú tu muzikanti, ktoré si medzi nami nazývame sa staré barly, ale aj mladé pušky. A všetko je to v štýle country, folk, tramp a pesničkárenie. Hlavným organizátorom festivalu Zvolenská country barla je pesničkár, hudobník, skladateľ a spevák Štefan Tuček zo Zvolena. Števo, kde bol počiatok tohoto festivalu? Prečo si ho v podstate inicioval? No, zdravím všetkých priaznicov. Tá iniciatíva. Kamaráti nám odchádzajú, barličkári. Chlapi sa dožívajú, ale aj dievčatá čoraz vyššieho veku. A jednoducho, ja chcem, aby toto bolo venované tým ľuďom, ktorí tú hudbu tvorili od mladého mlada, že sme sa to naučili aj my, ďakujem im. A veľmi by som si prial, keby to dokázalo pokračovať ďalej, aby aj mladí ľudia videli, že aj v tomto je budúcnosť a nielen sedieť za telefónom, klikať si, zabávať sa s počítačom alebo sa bezvýznamne na smrť, ako sa hovorí, opiť. Ja by som bol rád, keby sa venovali týmto veciom. Mám rád muziku, tá je, ja to mám ako rakovina, to mám normálne v kostiach, ja to mám v hlave, ja to mám všade. Ale pokiaľ sa nič nebude diať a nebudeme sa im prihovárať, tak tá mládež nebude mať ani vzor, ani povedal som takú hudobnú budúcnosť. Tu vidno, ako sa tá hudba tvorí. Tu sa dávajú ľudia dohromady, príde kapela, začnú hrať, pridá sa k ním jeden, druhý a tvoria sa tu také kolektívy, ktoré nikde inde jednoducho sa nedajú vytvoriť. Tu všetko totiž beží úplne naživo a bezprostredne a strojené tu nie je nič, takže všetkých pozývam na takúto akciu. Dúfam, že na budúci rok aj s pánom názorom niečo skúsime vymyslieť, len sa obávam, že nám toto asi nebude stačiť. Budeme sa musieť niekde vonku, kde si nejaký väčší priestor nájsť, lebo už to začína byť plné teraz a neviem si predstaviť, čo bude večer. Uvidíme. Ja by som len pripomenul tú myšlienku, že vlastne to spojenie starších muzikantov, ktorých už mladí nepoznajú, ale tu dostávajú priestor, aby si zahrali a vznikajú tu tie neviazané zoskupenia náhodné, ktorých spája tá pesnička, tá hudba, country, folk a tramping. Ja by som sa chcel veľmi pekne poďakovať všetkým účastníkom, ktorí mi pomáhajú toto všetko zabezpečovať, muzikantom, ktorí boli ochotní prísť. Bezodplatne všetci prišli. Prišli s tým, že sa poznáme celé dlhé roky. Niekoľko sme už vyprevadili aj na cintoríne. Pre všetkých chcem, aby sa bavili tí ľudia, aby mali z toho dobrý pocit, aby si niečo z tohto dokázali odniesť. Všetkých pozývam aj na budúci rok. Nevieme, kde to ešte vymyslíme. Uvidíme. Ale dobrá zábava, guláš, pivo a vynikajúca muzika a vynikajúci kamaráti. Prečo si prišiel na tento festival ty? Ako si sa tu cítil? Takže na tento festival som prišiel, lebo takedy dávno som ja začal hrávať nejaké takéto kapely a boli sme strašne veľa nás, bolo kamarátov a Ak som to dobre pochopil, na prvý ročník sa mi, alebo na nultý ročník sa mi nepodarilo prísť a je to vlastne viac menej pamiatka, alebo kvôli jednému nášmu veľmi dobrému spoločnému kamarátovi Jobovi, ktorý je chudák teraz v nemocnici, pozdravujem ho. Prišiel som, aby som sa zabavil so starými dobrými kamarátmi, aby som v dobrej partii sedel, dobrý guláš zjedol a takéto veci.
Medzi účastníkmi tohto festivalu je aj kapela Paci Paci Fik a pri mikrofóne máme jej kapelníka Rastia Beličku. Čo vás pritiahlo na tento festival? Ahoj, zdravím všetkých. Nás pritiahlo na tento festival, že si môžeme zahrať v atmosfére, ktorej sme vyrastali ako kapela. Takže máme už za sebou nejaké roky aj po takýchto lokáloch a je to úplne iná energia ako na iných vystúpeniach. Je to taká konfrontácia starších muzikantov s mladými. Ty sa cítiš medzi tých starších barličkárov, alebo ešte si ako mladá puška? Ja ešte duchom sa cítim mladý, relatívne, hej, ale už cítiť prvé známky vekovej únavy, aj na mne. Kolienka, kĺby a tak ďalej. Ale muzička zatiaľ šlape, zatiaľ nezabúdame texty veľmi. Medzi účastníkov z volenskej country barly patrila aj kapela 4x4 a pri mikrofóne máme jej frontmana Zdena Balvana Koubu. No, ďakujem, že ste ma oslovili. No, rád som sa zúčastnil tejto akcie, keďže sa poznáme muzikanti, čo sme pozvolenia hrávali roky rokúce, že prečo nie a prečo nie znova. Celé. Cítiš sa, že si skôr ten starší barličkár alebo mladá puška? Ja som mladý navždy. Na country festivale Zvolenská country barla je aj kapela Batoh BB z Banskej Bystrice. A prečo sem prišli, to nám už povie jeden z členov kapely Ivan Jančok. No tak v prvom rade sme chceli stretnúť starých kamarátov, pravdaže, hudobníkov, muzikantov. No a dobre sa zabaviť, pravdaže? No a získať aj skúsenosti, takto, hej. No a budeme vidieť, že ako sa to všetko vyvrbí, máme začať o 5, tak uvidíme, že či nám to vyjde, či nám to nevyjde. No a viac menej sme prišli aj kvôli tomu, ani nie, no nie, že kvôli tomu, ale máme ako dneska, alebo maj vlastne prebieha teraz momentálne, 10. výročie ako kapely, tak je to taká malá oslava naša. Ďalšou kapelou, ktorá prišla na náš festival, je skupina Rebels Band zo Zvolena. Prišli sme sem hlavne kvôli kamarátom, partia, ktorá sa stretávala bežne po každej akcii. Dnes to už nie je takým zvykom, ako bolo kedysi. A jednoducho stretnúť sa niekde, keď hráme každý na svojom inom mieste, je naozaj veľmi ťažké. No a vy ste nám priniesli také prekvapenie, hymnu festivalu, čo sme ani nečakali, čo vás to napadlo a čo sa v nej spieva. Berieme to tak, že je to konečne prvý ročník, takže nie ten taký nultý, ktorý sa možno vydarí a nevydarí. Bereme to z tej strany, že keď je to prvý ročník, bude mať pokračovanie a každá dobrá akcia, myslím si, že musí mať svoju hymnu, ktorú ľudia budú spievať, aj keď tu my už nebudeme. S mikrofónom sme zavítali aj medzi návštevníkov festivalu, čo ich tu teda upútalo. Tak je to celkom pekná hudba tu, aj atmosféra. Sa mi to páči, že niečo je aj v takomto štýle, nielen tých moderných. A guláš samozrejme s pivom. Tak čo ma sem pritiahlo? Blízkosť domu, dobrá muzika, jedlo, pivečko a všetko. Je tu fajn. Lebo sem chodím a mám tu veľa kamarátov a to ma sem dotiahlo, kvôli partii. Kvôli tomu sem chodím. Prišiel som sem, lebo ma láka dobrá country muzika. A starých dobrých kamarátov, ktorých málo kedy stretneme, chcem ozaj objať, podať ruku. A tiež by som chcel povedať mladým, že táto muzika v 20-tke není ono, ale keď prídu 30-tke, 40-tky, začne sa im páčiť. A bude ich lákať táto muzika. Áno, to je to bum-bum muzika, ktorá ich láka. Aby im zdvíhala strechu na aute, ale táto muzika, tá je večná. Na festivale na letnej terase sme stretli aj mladú sympatickú rodinku, čo priviedlo sem na festival práve túto rodinku. Dnes ráno sme sa zúčastnili detských pretekov, rybárskych pretekov a keďže bolo krásne počasie, tak sme sa prišli pozrieť aj na country hudbu, kapely. Uvidíme, čo to bude. Medzi návštevníkmi festivalu sme zastihli aj známeho organizátora kultúrnych podujatí, dlhoročného riaditeľa vedúceho Domu kultúry vo Zvolene, Mariana Kološtu. Čo pritiahlo pána Kološtu sem na tento festival?
No tak Martin, poznáme sa už roky a viem, že tam, kde zaznie tvoje meno, sa rodí nejaká dobrá záležitosť a teda viem a som veľmi povďačný, že vo Zvolene vzniká nová tradícia v oblasti country, ktorá šťastie chýbala a zaželám je len toľko, aby sa darilo, aby nám ten mamut a jej akcia, tutá barlička vydržala čo najdlhšie. Budem sa tešiť a budem pravidelný účastník, pokiaľ dožijem teda aj s vnučkou. Pre návštevníkov festivalu sme pripravili guláš z troch druhov mesa. Aké? Jahňacina, hovädzina, bravčovinka. Thank you.